Zaboj za grills. A dneska uvidíte prvýkrát, keď som sa snažil profesionálne niekoho koučovať a prvý, na kom som to vyskúšal, bol Bubák. Čiže celú hru som sa mu snažil radiť, ako by mu radil skutočný trenér a sám uvidíš, ako to dopadlo. Preto sa pohodlne posaď a poďme sa spolu vrhnúť na videjko. Ten auk zlatý tu, kde si ako našiel? Lol, tá skara tam, to čo tam robí? Bereš skaru či necháš auk? Auk. Keď dostanem beam zo zadu, môžem k***ať. What? Mal by si si prijať iné veci. Vypol sa mi monitor! Oh. What? Rýchlo vám stáť, jo. Nice. Okej. Okay. To ale to je iný, ne? Boxed? Koľko som dal? 80. 30? Či je 100? AD je dead. 90. Fakt je dead? Ty si istý, ale... Ešte aj matematika mi nevyšla. Nič. Ja mu napnem 115, ale 80? 80? No má jedno HP. Ja som si to potom hlavne počítal, aby som ešte, že 10 mostalo, keď si ho zabil. Vedia, že som mal tarpovať v triu. Keď už ty si tarper týmu, tak to je dobre v prdeli. Posledné miesto sme schytili. Čo sa vlastne stalo včera v tomto, ja som to nevidel, v tom semifinals? Neviem, nahrali sme dobre proste. Som počul, že neviem, že ZQ alebo kto tam moc nehral? Tá, ja by som povedal, že som moc nehral. Nebol tvoj deň. Zvaľme to na to, že škola je moc dlhá, vieš. Mali to zrobiť na 4 dní školy a 3 voľné dni. No však jasné, ako ti sprostím, čo ti poviem. Týbek už nemal kam zdrhnúť. Som zobral všetko buďuje. On len zdrhol do iného boxu, kde si to mal tiež, ty vole. Ale tá shadow flopperka by sa mohla hodiť. Ja to neviem hrať. Klasický duch, no. No tak, ja to neviem. S tým sa strašne dobre vykejuje. Ja by som ťa to naučil. Ľavé letíš, no, práve vykuješ. Teraz si videl asi dole, no. Čačku. Keho strela? Ale v nohu mu vidíš, alebo si videl. Tie itemy zleteli dole po ten most, no. Čo tam boli. No ja mám všetko. Jo, však to všetci si tak. Keby si teraz našiel zlatú skaru, vymeníš sa ten auk? Jo. Easy. Má jeden pad. A mne netreba, ja mám všetko. Jeden, päť. To je to najhoršie steny sú tu v tom. Všade diery si bola. Ojoj, bacha, nemáš HP, ej, pozor na shieldy. No, neviem. Zabijem takého mid-air, predsa. Pozor. Páčilo sa ti. Chudák žebrák. Pikni. On pikne až ten hore znova bude treba laser, vieš mu dať. Okej. Okay.
Ó. Oh. Bacha. Za tebou sú diery stále strašné. Jo. Taká škoda. Tak idem kýnať varbom. A on furt len po tebe ide, ja chápem, čo on je retardovaný, čo mu je. Máš len jeden náboj, hej? Dobre. Zastáva si to za to do p***y. Oj, žebrák! Chápeš? Tapí 90, to je lákavé. Miesto s plešikou, no. Ne, ale je nebe. Bez plešikov. Ale pojde si s P90, pojde si, k***o. Skúša. Oj. Další žebrák. Nemá ani Big Shield, má iba minička. To bude tiež ako ide kill pre pumpu. Ja nechápem, prečo tebe zrovna furt tá pumpa dáva najmenší damage. 60, 100 cibula. A kebyže dajú do teba, tá za 180 každá rana. Ja nemám pad. Ale som myslel, že mám všetko, no. Šťastný maratón. Pome. Jeb. Za tebou typek Able. A ja viem. 25. Máš high ground. Viem, halen. Musím connectnúť čo najrychlejšie. A oplatilo sa mu. Aj. Oj. Žebráci, chlopráci. Skúšaj si to podkopať, pozeraj. Ej! Shadow flopper dead jeden. Druhá ani nehytnem radšej. Kocov v tým samozrejme. Miss. Use kocov v tým. Let's go. Prosím. Let's go, máš Shadow Floppera. Ale matro ti spadlo, nemáš matro, daj pozor. Neviem. Ako ten čo robil? Máš kill. Aha. Proste nevykapol ešte žiadne matro skillu. No lebo všetci dole pochcípali, no. Máš to 8 zatiaľ, 120 matra. To ti možno bude stačiť. Keď budeš takto ísť po jednej štruktúre, tak ti to matro vyjde. Každý má shieldy. Nože to hovoríš ty? Ja máš ešte celú výbavu. Haló. No ja nemám proste mať. Aha, kill. A je to tvoje. Ha. Nice, easy mats. Ale iba cap si zobral, daj pozor. Nice, ber. Nice, zlatá spasa, výborné. Aj skara tam bola zlatá. Netreba zlatú skara. Máš tú pumpu prebitú? Ja viem, vyhrám, tak si tak.
Tak a toto by bolo pre dnešné videjko všetko. Prípadne, že si si videjko užil, určite nezabudni sa nechať like a odber, čím podporíš moju tvorbu a určite hlavne tie lajky, pretože ty mi ukážeš, že by si chcel viac videí, kde niekoho trénujem a aj mi zároveň pomohol. Keby si mi chcel pomôcť aj trošku viac, mám svoj vlastný merch obchod kokos.vtf, kde máš plno mikín a veci na seba, čiže určite budem rád, keď zabehneš aj tam, pozrieš sa, čo tam máme dobrého. Ďakujem a snáď sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!